Vidíte, že do stanice Flóra za chvíľu príde vlak, ktorý končí v stanici Skalka, ale ja do neho nenastupujem, pretože ja chcem ísť až na depo Hostivaš. Za chvíľu uvidíte ten nápis na čelnom skle. Sledujte. Je tu veľmi tu fúka, ten vzduch tlačí ten vlak. Tieto vozy sú urobené zo starých sovietských vozov 8171. Tieto sú 8171M, preto M-ko ako zmodernizované. Vidíte, že kedysi to vyzeralo strašne. Dneska tu máme všetko, signalizáciu, hlásenie, vnútri sú panely, ktoré ukazujú, aká je příští stanice. Vidíte, vlaky sú tikšie, fungujú aj úsporne, pretože vlak, keď sa rozbieha ako teraz, elektrínu bere. Ale keď brzdí, tak elektrínu vracia. A takto to pri tých starých vlakoch nikdy nebolo. Vždy to bolo tak, že staré vlaky, či E6 alebo 8171, 8171 jazdili na Bčku a Ačku a chvíľu aj na Cčku. A E6 boli úplne prvé na linke C, keďže linka C bola prvá. Keď vlaky brzdia, tak elektrínu vracajú, keď vlaky sa rozbiehajú, tak elektrínu berú. Sú to také regenerátory, ktoré sú niekde na konci, buď na konečnej, alebo niekde v tuneli. To nikto nevie, kde sú presne. Ale vieme, že to takto robia. Viete, táto žltá koľaj funguje na tom. Je to taká, volá sa to, že tretia koľaj, ktorej je elektrina, ale keďže je večer, ako viete, že metro sa zatvára o polnoci a otvára sa o 4 ráno, tak večer sa vypnú koľaje, prúd z tých koľají, viete, lebo vlak bere elektrínu z tých koľají normálnych a zapne sa žltá koľaj, volá sa to, že skratovače, ktoré prehodia elektrínu do tej žltej koľaje a tak pracovníci majú veľmi dobrý prístup do toho a nemusia sa báť, že keď vstúpia, tak zomrú na to. A takže takto môžu stále robiť večer.